mládeže je zaujímavá najmä históriou. Vznikla ako celkom nová na zelenej lúke, ako sa hovorí. Nadšená mladá generácia vymyslela, že by tu postavili hospodársky dvor na zelenej lúke. 4. apríla 1949, to sa datuje ako založenie obce, prišlo sem 19 zväzákov a je to ten deň, ako som spomínala, založenia obce. Obec Dedina mládeže je zaujímavá aj tým, že sú tu rovné ulice. Stredom obce je námestie 4. apríla. To je tiež pomenované z toho dátumu, kedy vznikla obec. Máme tu krásne životné prostredie, krásnu prírodu, priváhu a žijú tu dobrí ľudia. Ktoré tradície považujem za kľúčové? Tie, na ktoré si dobre pamätám, keď sme boli mladí ako mládežníci a usporiadovali sa tu stretnutie poľnohospodárskej mládeže. To boli niečo krásne, 3-4 dni. Športovalo sa, zabávalo. Veľmi pekné to bolo ináč, takže s tým som bola. To ešte aj teraz mám stále v spomienkach. Naša dedina je malá obec, ale sú tu za to súdržní ľudia a snažíme sa vychádzať jeden s druhým, lebo tak sú tu aj iné národnosti, ale žijeme si tu v harmónii, takže ja si myslím, že to bude aj naďalej dobre pokračovať. Mládež. Veľa sa o nej píše, hovorí. Aká vlastne je? Najmä tá, čo pracuje v poľnohospodárstve a žije na dedine. Na červeno rozkvitá, na červeno. Komunita niekedy bývala viac súdržná, ako som už spomínala, že ľudia viac pomáhali jeden druhému. Teraz to už nie je až tak zvykom. Komunita je uzatvorená. Neveľmi sa zaujímajú o dianie v obci. Na kultúrnych alebo spoločenských podujatiach nie je až taký veľký záujem sa zúčastňovať ani organizovať takéto podujatia. Život za mladá a teraz, no keď sme boli mladí, tak sme mali zväz mládeže, chodili sme na brigády. Keď mala byť nejaká oslava alebo niečo, tak okolie sa upratalo, námestie sa vyčistilo, farbilo sa, všetko možné, čo bolo treba. A ozaj sme boli ako mládežníci veľmi súdržní a ťahali sme za jeden koniec. Doma tu drží ten kľud, tá pekná krajina, dobrí ľudia, susedské vzťahy sú tiež na dobrej úrovni. Nemôžem sa sťažovať na nikoho, takže
A predsa, tu som prežila svoju mladosť a pekné je okolie aj všetko, takže ja by som nemenila za veľké mestá. Poveda mi, milý, že máš 4 boli. Poveda mi, milý, že máš 4 boli. Že me budze Boží, že me budze Boží, že me budze Božínsky život poborí. Že me budze Boží, že me budze Boží, že me budze Božínsky život poborí. Dúfam, že sa obci bude dariť aj naďalej, čo sa týka financií a podobných vecí. Ale čo sa týka komunity, tak ja čo si pamätám, tak my sme sa proste spolu hrávali so všetkými deťmi z každej ulici. Chodievali sme sem k vode, alebo sme proste len tak jazdili ulicami na bicykloch. A dneska to už moc ani nevidím v tej dedine, že proste by deti sa hrali spolu, alebo niečo, že tá komunita ako keby sa osamostatnila a každý sa zatvoril vo svojom dvore a proste už to nie je to, čo to bývalo.